Či si to tu zahnusil? Ty si celú zemeguľu zahnusil, babula vypasená, ja ti nič nevravím. Čo sem lezieš? Počúvaj. Poslal si na onen svet pekných pár ľudí. Chcem ti niečo navrhnúť. Ponúknuť. Taká možnosť prichádza len raz. Á, tak. Kata nemáte. Náhodou nemáte. To je dobré. Veď aj po vešačke. Motúz majú, hrdlo majú a nemá kto vešať. Necháme ťa žiť. Ako ináč? Veď hádam, len mŕtvý vešať nebudem. To dá rozum, ty, kulifaj. Teda ako? Veď tebe je všetko jedno, tak alebo onak. A ako tu vešiate? Nebodaj človeka len tak potichučky zadrhnete. Ha? Nie, s muzikou. To ste tu všetci takí sprostí. Pravda, že s muzikou. Teda čo, ale k veci. Ale máš naponáhlo. Vieš čo? Príď ešte raz. Potom ti poviem. Daruj mi ho. Nie, Tánička, nedarujem. Veď ty skoro budeš mať iný prsteň. Čo skoro sa vydáš. Nevrav. Za koho? Niekto už len príde. So smrťou sa neslobodno zahrávať. Nie som hrdinka, ale umrieť asi vôbec nie je ťažké. Mohla som ešte žiť. Mohla. Škoda, že mi zabránili urobiť hrdinský čin, ale niekedy vraj hodnotia človeka podľa toho, čo chcel vykonať. Teda som hodná trňovej koruny. Vari som naozaj hodná toho, aby ma ľudia oplakávali, aby sa pre mňa trápili. Prijali ma do radov martírov, viem to, viem to. Teda toto je smrť. Nie, nik, ani učenci, ani filozofi, ani kati celého sveta ma nepresvedčia, že smrť jestvuje, že človek umiera, že ho zabíjajú. Pozri, toto si ty. Nie, to nie som ja. No poď sa pozrieť. Len si myslíte, že som to ja. Ale to nie som ja. Ja som tá, čo so mnou hovoríte. Ako by som to mohla byť ja? Umrieš a budeš toto. Nie. Ja neumriem. Popravia ťa. Ako môžem umrieť, keď už teraz som nesmrteľná? Počuješ, Werner? Dušička moja, vieš, čo by som rada?
Postaviť sa pred pluk vojakov a strieľať do nich, strieľať. A nech som sama. A ich nech je 1000. Počuješ, Werner? Počuješ? Tak ako som hovoril. Nejaké slzy. Hlavná vec, pobuskej ho a čušu. Neskôr môžeš hovoriť, ale keď ho búskáš, čušu. A nehovor hneď, rozumieš? Lebo povieš niečo, čo nemáš. Áno, Nikolaj Sergejevič. Neplač. Neplač. Zabiješ ho, ak sa rozplačeš. A utri si slzu. Dobrý deň, Serioža. Dobrý deň, Serioženka. Len sa, Seriožka. Sadni si, Sergej. Čo sme sa kvôli tebe nabiehali, Seriožka? Škoda nám aj mamička. Museli sme to urobiť, Sergej. Aby si nemyslel, že sme ťa opustili.